Takže čaute hádzanári a házenkáři, moje meno je Čajo, zavítajte pri tomto videu. Prečo som povedal hádzanári a házenkáři? Prečo som nepovedal damiky a panikovia? Takže ide o to, že toto video bude zamerané na súťaž v handball campe. Pre tých, čo nevedia, čo je handball camp je camp alebo poslovenský tábor, do ktorého sa môžu prihlásiť deti, mladší, dorastenci, alebo neviem, jak to mám povedať, mladší, dospelí, kde sa môžete naučiť veľa, strašne veľa, čo sa týka hádzanej. Výhodou nie je to len, že budete zdatnejší a sa zlepšíte v hádzanej a naberiete rôzne skúsenosti, naučíte sa rôzne cvičenia, budete tam mať plus aj to, že si nájdete strašne veľa kamarátov, ktorí pre vás budú znamenáť strašne veľa. Ja chodím na kemp už 6. rok, v podstate skoro, neviem, nie som si istý, a nikdy som sa nesťažoval. A keby bol raz mesačne, vôbec by som sa nehneval. Čo robíme v takom kempe? Trénuje sa tam 6 hodín denne. Je to dosť veľa, keď si tak vezmete, ale sú tam profesionáli, takže sa nemáte čoho bať. Strava je tam 4 krát do dňa a pitný režim zabezpečený do nekonečna. Takže určite nemusíte mať starosť, keďže je to cez letné obdobie. Dobre, ale už dosť bolo takýchto vecí. Teraz prejdem konkrétne k tomu, čomu som chcel v podstate rozprávať. Ide o to, že hádzanársky kemp pred rokom vytvoril hymnu. Nie, že on vytvoril, ale konkrétne ho vytvoril Chucky. Je to ten, ktorý som rozprával v minulom videu, tu ho môžete vidieť. A je to dobrý spevák a respektíve rapper. A k nemu, respektíve, neviem, ako vám povedať, s ním to naspieval aj Jakub Dekan, tiež známy spevák. Čo to má spoločné s tým, čo chcem povedať, je to, že handball camp za to, že vy ste sa prihlásili na camp a že ste mu verní a pravidelne sa na neho hlásite, tak vyhlásil súťaž. Súťažiť sa bude o CDčko s podpisom Jakuba Dekana, čo je, myslím si, že veľmi pekná a dosť lukratívna cena, keď si to tak vezmeme. Týka sa to len tých, čo ste prihlásili do campu. Nevypínajte video, lebo do campu sa môžete prihlásiť, neviem či teraz, ale na budúci rok určite. Keď chcete vedieť viac ohľadom kempu, nezabudnite sa pozrieť na web stránku kempu. Takže v súťaži. Čo musíte zrobiť, aby ste sa zúčastnili súťaže alebo aby ste bojovali o to CDčko s podpisom? Je to úplne jednoduché. Skoro každý telefón, respektíve dúfam, že máte telefón, každý telefón má kameru. Stačí prísť, nakamerovať sa, takto. Ahojte, moje meno je Gertruda a som z Korejskej demokratickej republiky. No, takže ja idem na handball camp a teším sa na ten camp preto, pretože tam stretnem svoje kamarátky a zahrám si tam hádzanú a budem veľa pápať. Takže chcem získať to CDčko. No, a to je všetko. Takže pozdravujem všetkých kamarátov a vidíme sa na kempe. Ahojte! A povedať, prečo sa tešíte na handball camp. Po tomto videu, jak natočíte, nemusíte ho vôbec pracovávať, stačí len, aby bolo rozumieť, čo rozprávate a aby bolo pekne vidno, nie že to bude natáčané cez mlynček na meso. Takto video pošlete na tento mail. janpetruzela@gmail.com. Keď neviete narábať s e-mailom, vôbec to nevadí. Stačí, keď to pošlete na Facebook alebo sa dohodnete s Janom Petruželom na Facebooku. Jeho Facebook je Jan Petružela. Takže to by bolo všetko, čo som vám chcel povedať. Veľmi pekne ďakujem rodičom a ďakujem všetkým, ktorí ste si pozreli toto video, aj účastníkom kempu. A prajem vám príjemný deň a dúfam, že sa vidíme na kempe. Takže dovidenia.